Každopádne, jo, všetci, a ja vás tam u nového videa a dneska si natočíme druhú časť série Rivals. Nebudeme zdržovať a my ideme na to. Ok, trošku som si nafarmil kľúčoviť, že máme čo. Dobre, to som si plnil questy a ešte budem nesplnené všetky. Chcel by som si ako dačo aj kúpiť. A asi už vieme, jak to sú tak, Flare Gun, Shorty. Z toho môžeme kúpiť dosť, ale ja si kúpujem Flare Gunu. No podľa mňa to je dosť dobrá vec. A potom ďalšiu vec, čo by som si kúpil, tak ďalšiu vec, čo by som si kúpil, tak bude určite motorová pila. OK. Takže teraz pôjdeme hrať 1v1. Pretože prečo nie? Ináč, keby ste nevideli, moja najobľúbenejšia mapa je Construction, môžete sa aj mňa spýtať. No, môžete mi napísať do komentárov, že aká najobľúbenejšia mapa je vaša, lebo moja najobľúbenejšia mapa je Construction. OK, už ideme. OK, už je Macross. Môže byť. Ja dávam to Fargano. No dobre, hej, backroom sú ako aj dobre. Čo nemusím povedať. Jo, au. Keď mám Fargano. Au, nie, ale mu chýbal posledný hit. On má level 8, OK. Mám dvakrát väčší level. Au. Ne, ja som utočil s Farganou. OK, no, dobre. Jo. No, nejaký koncept tak skomplit. Robený. Sem, deši. Joj, to si. OK, nice. A začína nám to ísť, musím povedať. Začína nám to ísť. A tomu backroom máme aj taktiku. Boj. No. Nie. Čo sa mi stalo? Ne, come on. Mňa to celé buglo. No okej, tak to sa nám vydarilo, musím povedať. Uberaj si ďalej životy, prosím. Bum. Yes. 3, 2, to ešte dorovnáme. Jo. Bararapapa, počkaj, ja som zabudol. Dáme ďalšiu. To co robíš? To bola chyba. No, bola chyba. Ja tu máme nejaké pasíky. 100 eliminácií a 1 hodinu máme hrať a tu dostaneme nejaké čarmy a vrejky. Ojojoj. Jojojoj. Boreček.
Sireček. Co? Aha, okej. Dobre. Tak, jakie mamy czarn? To są bonusowe? Okej. No, ja si kupujem motorovú pilu. Kupujem si motorovú pilu, ej. Máme ju. Parapapapa, co, aha. Medkit. Ja som na Traver. Slingshot, kámo, to sú mega dobré zbranie, proste. 407 tým. Sú dosť drahé, si ti poviem. No ale ja idem 1v jednotky. Jo, level 30, už budeme mať rankedy. A už nám zmizli aj tie beginner od level 20-ky. No, okej, to som nevedel. A je mi to aj celkom jedno. Ok, searching player. No, searching for players. A ideme. No, dúfam, že bude construct. No tak. Dobre. O nie, prosím, nie. O, dobre. Ty vole, ja som zľakol. Bum. Ok, dobre. Tá motorová pila. Nemôžem takto sekať, ale čo robí to zamierenie? Tu mi dá speedku a tak môžem sekať. Tak, ty vole, to je mega dobré. Typeček. Kde si? Hej. Haló. Typek. Ja zľakol. No poď sem. Ahoj, mám snajperku, ale... tak toho sa ja bojím, mám snajperku. No, 48. Fú, okej. Ja som mal level 59. Jo, takže... Jo, by som mal lepší. S týmito zbraniami, lebo väčšinou hrajem s RPGčkom. Čo tu sa schovávaš? Nie? Tak poviem, si. Palím TNTčko. To neodpalím. Au. Bože, ja nemám metky, dáš. On má, no tak okej, jo, tak dobre. To ti ďakujem, týpku. Báboš, týpkoš. Nie. Kamo. Fúha. Tak, to sa nám vydarilo, musím povedať. Veľmi sa nám to vydarilo, vieš čo. Nepoužívam vôbec flare guny. Jaj. Dobre. Oj, typeček, sireček.
okej. Tak, to som nevedel. Hop, fajergana. Hodím jednu fajerganu, hodím druhú fajerganu. A ideme na ňo. Nejdeme na ňo. Pretože stále iba padá. A nič iné nevie. Reálne môže aspoň prestať padať. Ja chcem si zahrať férový súboj. A nie padačky. No konečne. Level up. Level 21. 4 kľúče. Granátok ešte radšej mám kúpené. Si šetrím na... Neviem. Neviem, ale toto už by bolo pre nás všetko. Dúfam, že sa vás video páčilo. Keď hejte, ďalšie videa. Čau.